stretnú. Áno, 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 tak. Ty? Nepojdu smere jazdy? Poďte, poďte. Lebo to nestanete. Aj tu tabulu môžeme potom vyhodiť hore. Také je predateľom, také isté. No. Ja to idem hore, tam im to dám. Ťažké. Ja im to dám hore, lebo by to si musel preto vyviesť. Áno. Máš odvoz. Ste mohli za vlečku niekto fotiť. Chlapci, poďme ďalej, nech máme všetci miesto. To mi pán Fara povedal, že mám v tom dozadí, keď vám všetko nekoho pogratulujú. Ale nakoľko nie som si úplne istý, že budete ochotní nastúpiť, takže ja vám to odozdám. Ja sa páči. Ja viem, že bol tento traktor podozrivý tam na parkovej hovorí. Áno, ja vydržím. Pozor, chalani.